nové aktivity a čo všetko pripravuješ do následujúcich dní? V podstate všetky moje aktivity v zásade sa točia neustále okolo Bratislavského hradu. Je to aj preto, že sa znovu rozprudila debata na tému práve tej neuveriteľne betónovej záhrady, ktorá tam vznikla, a tzv. Slovenského múru nárekov, to je ten 4-metrový múr, ktorý ju obopína. Čiže v podstate pred pár dňami sme vyzvali poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, aby začali konať v tejto otázke a aby začali vyvodzovať dôsledky, či už politické alebo trestoprávne. Samozrejme, tie dôsledky by mali byť na základe likvidácie historických pamiatok na Bratislavskom hrade. Tam neustále dochádza k atakovaniu ďalších pamiatok, ktoré sú, dajme tomu, pod zemou. Videli sme žeriav obrovský, ktorý je postavený len pár metrov od tzv. Zakopaného Ríma 6. To bola pamiatka s krásne zachovanou rímskou omietkou. Už počas odborného grémia minulý rok na nej skladovali robotníci oceľové rúry a roxorové tyče a my sme sa ozvali, požiadali sme o zachovanie 10-metrového ochranného pásma. No a dnes úplne bez problémov tam kúsok odtiaľ stojí obrovitánsky niekoľko tónový žeriav, takže to sú veci, ktoré jednoducho nás trápia. Vrácať sa k záhrade. Myslím si, že už každý asi v tejto krajine videl, čo to je za paškvil, pretože reálne takto nevyzerajú barokové záhrady. Jednak žiadna baroková záhrada nie je z betónu, to je prvá vec. A to obohnanie tým múrom, tak to už je skutočne smiešne, pretože ten múr, márne teda niekto hovorí o tom, že áno, aj Schlosshof, len zabudol povedať, že je to len časť Schlosshofu, ktorá je obohnaná takýmto múrom a že ten múr je tam preto, že pozemky Schlosshofu susedia s lesom a behajú tady srnky. To znamená, že má to iba zabezpečovací charakter, aby lesná zver počas noci alebo v podstate počas skorého rána nezdevastovala záhradu. Čiže to je ten dôvod, prečo je to v Schlosshofe. Tu neviem pred kým, koho chránime vlastne. To, že my sa tu hráme na to, že to je nejaká replika barokovej záhrady Márie Terézie, poprvé. Už nám to trošku časovo nesedí, lebo Mária Terézia a barok sa mierne míňali. Takže tak maximálne môžeme sa baviť o neskorom baroku a ne o baroku. To je jedna vec. Po druhé, za čas Márie Terézie za tým múrom, ktorý rozhodne nebol betónový, bolo takisto, ako sme sa bavili o tom Schlosshofe, ale tam boli poddaní, a ktorí tam chovali prasiatka, hydinu, boli tam vojaci, hej. Čiže zase to malo taký ten ochranný charakter. Ja sa pýtam, že koho tento múr pred kým vlastne chráni? Ja mám naozaj taký pocit, že my sa už ako keby vraciame do čias Rakúsko-Uhorska, že zase vo vnútri toho múra bude šlachta a ten plebs bude zase za tým múrom. Pretože inak si to nedokážem vysvetliť. Pre mňa je katastrofa už len to, ako tá záhrada vôbec vyzerá, že je to skutočne jedna betónová džungla a že je to absolútne reverzne voči tomu, čo nám predvádzali na odbornom grémiu, kde nám ukazovali nádherne vymalované obrázky, že ako asi tá záhrada bude vyzerať. Zrazu zistím, že celé to reverzia, to znamená tam, kde oni nám ukazovali, že bude zeleň, tak tam je betón a tam, kde bol betón, tak tam je zeleň. Čiže z tohto hľadiska je to čistá katastrofa. Skutočne. Za druhé, pýtala som sa dendrologov, písomne som sa teda pýtala dendrologov, či si myslia, že tie stromy, ktoré sú tam nejakým spôsobom zapustené v tom betóne, že či vydržia. Podľa dendrologov tie stromy vydržia maximálne 2 roky. Takže netuším, že či sa vôbec dokážu aspoň nejakým spôsobom rozkošatiť, ale skutočne toto nemá s rozumom nič spoločné.
Aké sú reakcie politikov, alebo kto zareagoval taký akože najskôr? A chce to riešiť hlavne? Samozrejme, že zareagovala opozícia, určite zareagovalo Olano a zareagovalo SAS. Čiže to sú dve strany, ktoré reagujú a nejakým spôsobom to chcú riešiť. Uvidíme, akým spôsobom sa naša výzva, ktorú sme posielali poslancom, ako zarezonuje a kto s ňou vôbec vyjde von. Myslím, že v tomto čase je čas, kedy sa schvaľuje programové vyhlásenie vlády, to znamená, že ja chápem, že pre tento moment riešiť ako keby dielčí problém nie je tak dôležité, pretože je dôležité najskôr to programové vyhlásenie schváliť alebo neschváliť. A že tá situácia okolo hradnej záhrady sa bude riešiť možno o trošilinku neskôr, nehovorím, že o veľmi neskôr, ale o trošilinku neskôr. Ale v každom prípade viem o tom, že sa o tejto téme hovorilo, myslím, že už aj v Európskom výbore a vo výbore pre kultúru. Momentálne v Bratislave sa robí tzv. Hromadný výrub stromov. Aký máte na to názor? Výrub stromov v Bratislave v tomto období to, čo sa deje momentálne v Bratislave, je hrozne nešťastné. Nešťastné je to kvôli tomu, že ten výrub stromov v podstate nie je centralizovaný. To znamená, že tu si hlava nehlava, rúbe pomaličky každá mestská časť a plus do toho mesto a plus do toho kraj. Hej. Čiže keď sa pozrieme dajme tomu len na centrum mesta, tak na 3 častiach starého mesta sú vyrúbané stromy a za každé môže niekto iný. Za Františkánske námestie napríklad môže mesto, za Palackého môže Staré mesto a za Žilinskú môže kraj, pretože tie stromy sa mali, respektíve aj sa rúbali na žiadosť nejakej dráhovej správy, pretože vyplakávali, že im to zasahuje, ja neviem, či do kolají alebo do niečoho, alebo respektíve bude zasahovať do kolají. Čiže problém Bratislavy je v tom, že nemá centralizovaný orgán, ktorý by spravoval zeleň v meste. Tak ako kedysi bol ZARES, čiže záhradnícke rekreačné služby, ktoré to robili tak, že všetko bolo synchronizovanie. To znamená, že nebol ten výrub masový, dajme tomu len v jednotke, ale snažili sa vlastne udržateľne obnovovať zeleň, ale zároveň, čo bolo dôležité, starali sa o ňu. Odkedy ZARES zanikol, o tú zeleň sa nemá kto starať. To znamená, že aj nám tie stromy reálne aj chorejú v niektorých častiach, ale tie, ktoré boli vyrúbané, nie všetky boli choré. To zase si nehovorme. Pokiaľ ja mám informácie, Bratislava dostala z norských fondov peniaze na obnovu zelene a obnovu parkov v Bratislave. A ten termín tej obnovy mám pocit, že neviem, či nie je náhodou koniec apríla. To znamená, že problém je v tom, že zrazu sme dostali nejaké peniaze a musíme ich rýchlo minúť. Čiže preto sa zdá aj ľuďom, že všetko je to en bloc masovo, ale oni nemajú pravdepodobne inú šancu len to do konca apríla minúť, aby nemuseli tie fondy vrácať. A predpokladám, že aj na meste sa tešia, že konečne nejaké fondy dostali, lebo Bratislava samozrejme nemá na tie fondy svojím spôsobom nárok, pretože má vysoké HDP. Viem, že v máji pripravujete vždy takú milú akciu. Môžete nám nejak bližšie o nej povedať? My v máji spúšťame opäť na Sade Jana Kráľa nedeľné pikniky Bratislavčanov. Bratislavčania boli vždy hrozne priateľskí ľudia, ktorí sa stretávali. Sada Janka Kráľa je jedna z našich kultúrnych pamiatok, to treba povedať. A my sme sa rozhodli, že prišiel čas, aby sme tú družnosť Bratislavčanov, respektíve ľudí, ktorí žijú v Bratislave, lebo nie je to len o tých Bratislavčanoch, aby sme zase obnovili a aby ľudia prestali už komunikovať len na základe nejakého internetu alebo nejakých mobilov, ale začali skutočne reálne komunikovať aj medzi sebou. My sme urobili pokusne minulý rok 2 takéto pikniky
A boli hrozne zlaté a my sme si pôvodne aj s pani viceprimátorkou Bratislavy hovorili, že budeme radi, keď príde 50 ľudí a hneď na ten prvý piknik prišlo vyše 300 ľudí, čiže to bolo strašne milé. Je to projekt, ktorý je pre celé rodiny, je to s kultúrou, je tam jednodňová výstava, ktorá má vždy nejaké tematické zameranie. Prvá bola napríklad o histórii Starého mosta bratislavského, tentokrát sa budeme venovať zelení. Máme tam vždy diskusnú deku a na tej diskusnej deke tentokrát by mala zasadnúť pani Hudeková z útvaru architekta hlavného mesta, ktorá má práve na starosti zeleň. Mal by tam sedieť Maňo Huba ako ochranár. A okrem toho mal by zaspievať Marian Grexa, bude sa cvičiť yoga. Decká budú skákať gumu a budú sa hrať guličky, čiže to je také strašne milá, príjemná akcia je to. A toto chceme teda, aby to fungovalo ďalej, aby sa stále viac a viac ľudí stretávalo. Aby naozaj už tie aby sme tú mobilnú komunikáciu ako keby trošku prevalili a prežili a začali naozaj medzi sebou komunikovať a nielen sa fotiť a posielať si neživé obrázky. A ešte tak v podstate, ak budem hovoriť ešte o aktivitách, tak tá ďalšia aktivita sa opäť týka ochrany pamiatok. Tentokrát ide o národnú kultúrnu pamiatku Vila so záhradou Palisady 43 zvaná, ktorú koncom roka jednoducho developer zbúral. Proste nikto o tom nevedel, jednoducho prišiel na to človek, ktorý išiel náhodou okolo a zistil, že tam absolútne nehorázným spôsobom a zase tam boli bagre, proste začal búrať vilu, takže my sme zistili na základe infozákona, ktorý sme využili a zaslali sme dotaz na Krajský pamiatkový úrad a na Mestský stavebný úrad. Zistili sme, že tá vila sa búrala v rozpore so zákonom. A spolu s poslancom Národnej rady s Jurom Drobom sme podali, ktorý býva oproti mimochodom cez cestu, sme podali trestné oznámenie. Vo veci sa začalo konať, ja som dokonca dnes bola na výsluchu na policajnej stanici a skutočne my vieme, že tam prišlo k trestnému činu, čo mi dnes teda potvrdil aj vyšetrovateľ, že vyzerá to tak, že naozaj. Teraz je otázne v akej výške, aby sa vedel materiál, buď sa posunie vyššie, pokiaľ je tá suma prekročí, myslím, že on hovoril zhruba okolo 2700 eur, tak sa to posúva vyššie. A akým spôsobom teraz zareagujú súdy, to by ma tiež zaujímalo. Ale vzhľadom na to, že my sme to trestné oznámenie podávali na prokuratúru a prokurátor usúdil, že podľa neho prišlo k trestnému činu a posunul to vyšetrovateľovi, tak ja pevne verím, že konečne aj s pamiatkami v Bratislave sa začne niečo naozaj diať, pretože nie je možné, aby nám tu developeri hlava nehlava búrali pamiatky, ako sa im zachce. A teraz nehovorím iba o obytných domoch, ale naozaj hovorím aj o industriálnych pamiatkách, ktoré nám tu, čuduj sa svete, pravidelne vyhoria. Každá jedna industriálna pamiatka zázračne vyhorí. A nech mi nikto nehovorí, že keď nám zhorí Gumovka, keď nám zhorí Cvernovka, keď nám horí Štajn, keď nám horí amfiteáter, že to je náhoda. Lebo naozaj až tak blbí nie sme. Nikto z nás.